Môžeme povedať, že je to príchod nejakej novej generácie informovanosti pre ľudí, pre výrobnú sféru, pre sféru manažerov, pre rôzne typy dát. Je to takisto tá robotizácia. Môžeme hovoriť, že sú to veľké nejaké množstva dát, big data. Sú to dáta, ktoré plynule idú od nejakých snímačov až do nejakých úložísk dát, kde sa tieto dáta ukladajú, spracovávajú, analýzujú a v podstate online sa môžu robiť zase nejaké zásahy do výroby, ktoré vlastne túto výrobu vylepšujú, zrýchľujú, optimalizujú. Môžeme hovoriť, že to je o stálom pribúdaní nejakých automatických systémov alebo môže už nejakých kyberfyzikálnych systémov. Môžeme hovoriť, že to je o nejakých vision systémov, ktoré stále pribúdajú. Sú to nové snímače, inteligentné snímače, sú to rôzne 3D skenery, môžu to byť trebárs autonómne vozidlá. Proste tá téma je veľmi široká. Internet veci je to, že akákoľvek vec, napríklad, ktorú máme v domácnosti, či už je to práčka, chladnička, ja neviem, kávovar, tak je napojená na ten internet a dokážeme ju napríklad ovládať tým, že či už z mobilného telefónu, alebo z počítača, alebo z akéhokoľvek iného zariadenia ju dokážeme ovládať a naozaj tieto veci jednak vedia ako keby fungovať samostatne, ale samozrejme vieme ich poprepájať teda do nejakého celku, ktorý potom funguje na základe nejakých pravidel. Čiže blížime sa tiež trošku k tomu Industry 4.0, ale v takom oveľa menšom rozsahu. Politici samozrejme, hlavne tí komunálni politici by mali vedieť, čo nás čaká. Čo nás čaká o rok, o 2, o 5, o 10, o 20 a o 30. Zoberme si len prieskum tej nejakej obrovskej organizácie celosvetovej, ktorá hovorí o tom, ako sa bude vyvíjať pracovná sila. Hovoria, že v roku 2030, čo je, ja sa toho nebojím, lebo ja vtedy budem mať už 81 rokov, ale v 2030 roku bude 85% jobov iných, ako je dnes. A už ani nevedia predikovať, čo bude v roku 2040, ja viem. Nechápem ten odklon od technických a prírodných vied, nechápem, nikdy to nepochopím, pretože všetky tie nové joby, tých 85% jobov, okrem psychológov, psychiatrov a rehabilitačných pracovníkov, to všetko bude založené, ešte aj tí budú založení na informačných technológiách, na prírodných vedách a na technických vedách, lebo tak to bude. Všetko toto v budúcnosti je založené na prírodných a technických vedách. A my dnes znižujeme počet hodín matematiky. O fyzike sa už pomaly ani nehovorí na základných a stredných školách. O biológii a chémii, to je úplný strašiak. Už sa toho boja aj učitelia, ale neviem prečo, ale boja sa toho. Takže... Sme ťažký priemysel v tej prvej fáze. To znamená, keď nasypeme všetko možné do tých vysokých pecí a zrazu vytečie z toho železo. A potom, keď sa to postupne začne valcovať, a získame z toho mnohokrát, a veľká časť produkcie sú milimetrové pásiky, ktoré sa ďalej používajú na výrobu v chemickom a farmaceutickom priemysle, na výrobu obalov, tak zrazu to už prechádza z ťažkého priemyslu do strojárskej výroby a do vysoko sofistikovanej výroby, ktorú riadia počítače, stroje riadené počítačmi, kde počítače nič iné nerobia, len zbierajú dáta, vyhodnotia a vyprodukujú dáta v inej kvalite. A na konci toho je ďalší počítač, ktorý má nejakú rozhodovací algoritmus a upresňuje tú linku, alebo je tam človek, ktorý ten rozhodovací algoritmus nahradí.